v podstate všetky pravidlá, ktoré eurozóna a Európska únia si stanovila pre euro, boli porušené. Jediné, čo vravím, dodržujeme pravidlá. My sa snažíme dlhovú krízu riešiť ďalšími dlhmi. No toto jednoducho takto nemôže ísť. Rok a pol európski politici riešia krízu a situácia je stále horšia a horšia. Jednoducho toto nie je správne riešenie a preto ho odmietame. Toto je cesta do pekla, čo tu ideme spraviť.